Ale ma dnes bolia nohy. Vzdychla si oranžová schránka. Hop. Ale čo s týmto? Hvezdáreň Express. To bude určite veľmi ďaleko. Tie hviezdičky sú tak ďaleko. Ale schránka, zasmial sa chlapec. Hvezdáreň predsa nie je medzi hviezdami, ale vysoko v horách. No. Ďakujem ti za radu, kamarát. Ďakujem. Čo budem potrebovať? Teplú šiatku, lano, batoh a ešte horolezecký čakran. Či je pekne, či je hmlisto, chodím svetom s vaším listom. Zastupujem ja poštára, s poštármi je občas oštara. Môžete si byť istí, nestratím váš list. Všetky vaše listy prídu tam, kam majú prísť. Áno, tam sa musím dostať, povedala si oranžová schránka. Fíha, ale tak vysoko sama nevyleziem. Nevieš čítať, maličká, povedal prísne sprievodca. Deti a psi smú cestovať lanovkou len v sprievode dospelých. Lenže ja musím zaniesť do hvezdárne list, protestovala schránka, ale márne. A hop! Netušila som, že hvezdárne bývajú v takej strašnej zime. Ten vietor neprestane, spadnem dolu. Za nami ide poštová lanovka, vykrikli cestujúci. Nie, to je čierny pasažier, zahundral sprievodca. Moja hlava, zavzdychala schránka. Najvyšší čas, aby som sa naučila správne padať. Zývol medveď. Tohto roku prichádza jar ako si zavčasu. Práve sa mi snívalo o veľkom úli plnom sladkého medu a už je aj tu. Tie včely sú dnes aké sivé. Aký hlúpy medveď.
Hapčí! Ozvalo sa zo snehovej gule. Hapčí! Pozdravili hvezdári. Vítajte u nás, vzácny obyvateľ planéty Hapčí. Hapčí! Kýchla schránka. Dobrý deň, ja som poštová schránka a nesiem vám list. Milí ujovia hvezdári, volám sa Mirko Púkava. A ja sa veľmi rád pozerám na hviezdičky. Počul som, že u vás už celý týždeň padá sneh a celkom vám zasypal ďalekohľad. Preto vám posielam pekné počasie a aby prišlo rýchlo, posielam vám ho expresne. A ja by som sa chcela pozrieť. No, nech sa ti páči, milá schránka, povedali hvezdári. Len sa do vôle nadívaj. A ďakujeme za počasie. Ja. Ako je len ten mesiac blízko. Čudovala sa schránka. Dívala sa a dívala, až ju premohla únava a po stojačky zaspala. Snívalo sa jej, že je opäť v meste, kde na ňu čaká ešte veľa roboty.